Realita 80. rokov, poznačená komunistickým režimom, nebola povôli každému. Svoje o tom vedia aj traja hrdinovia, ktorí sa usilovali vyjadriť odpor proti vtedajšiemu československému zriadeniu. Ich životné príbehy inšpirovali trojicu režisérov Petra Kerekeša, Ivana Ostrochovského a Pavla Pekarčíka. Vznikol tak filmový dokument Zamatoví teroristi. Zaujal aj dramaturgov Medzinárodného filmového festivalu Berlinale 2014, kde získal prestížne ocenenie divákov. Skús skoordinovať ten kříž s tým cílem. Ja sa bojím. Neboj sa. Film rozpráva príbehy troch rebelov, ktorí sa postavili voči realite 80. rokov. Nejde pritom o žiadnych skúsených hercov, ale o skutočných ľudí, ktorí v dokumente stvárnili samých seba. Prvý Stano Kratochvíľ chcel vyhodiť do vzduchu tribúnu v Seredi v predvečer 1. mája. Je dôležité povedať, že to chcel robiť večer, že keď tam vlastne nikto nie je, nikto z nich nie sú vrahovia, ani nechcel nikoho, teda nevinných ľudí zabiť. A Fero Bednár plánoval atentát na Gustava Husaka v Poprade a Vladimír Hučín v Přerove vyhadzoval do vzduchu také tie komunistické nástenky. Keď je človek mladý, tak to vidí úplne inač. Sme oduševnení, chceme zmeniť svet, sme idealisti. Dnes neviem, či by som išiel touto cestou, asi sotva, hej, ale bola taká doba, jednoducho bolo to vynútené tou nenormálnou dobou a nenormálna doba si vyžaduje aj takéto riešenia. Za svoje činy boli odsúdení a niekoľko rokov strávili vo väzenských celách. Ich neľahké osudy sa po niekoľkých rokoch rozhodli sfilmovať traja režiséri. Učíte niekoho diverznú činnosť? Áno. Je to muž nebo žena? Ja, dvaja moji kamaráti a jedna žena. No, mne skôr ten úsmev je ostal v pamäti. Taký v štýle Monalízy. To natáčanie bolo také dosť obtiažné. No. Ono, človek, keď je herec, tak tam mu dajú scenár, on povie podľa toho scenáru. Lenže my sme scenár ženy nemali, my sme museli rozprávať, jak nám režisér povedal, že toto ideme natáčať, o tom treba hovoriť, tak teraz som musel rozmýšľať, čo bolo, jak to bolo pred 20. rokom. Dokument nakrúcali s prestávkami 10 rokov. Svoju premiéru mal na minuloročnom filmovom festivale v Karlových Varoch, kde získal cenu kritikov. Autentický príbeh zaujal aj divákov na Medzinárodnom festivale v Berlíne. Je to divácka cena, takže tá nás teší úplne, lebo tí diváci reagovali fantasticky. My sme tam mali 5 projekcií. Z toho na štyroch sme boli osobné, to kino bolo narvaté, vypredané. Ja som si z toho dve projekcie odsedel, lebo som chcel vedieť, že ako tí diváci reagujú, sa smiali na tých správnych miestach. To bolo, priznám sa, že to bolo väčšie zadosťučinenie ako akékoľvek ceny kritikov a porôd a neviem čo všetko. Aj napriek úspechom za hranicami sa na Slovensku dokument zaradil medzi priemerné filmy. Jozef Slivenský a Simona Frantová, Teatry. A proč střílíme do těch bist? To jsou představitelé té komunistické ideologie. Je to, má to určitý symbolický význam, ale samozřejmě dneska jsou to bisty a zítra to bude něco jiného. To uvidíš sama.